Počúvaj, ja si nič nepamätám. Ja skoro tiež ne. Jak? Ako naposledy som bol taký šťastný, keď sa Slavoj Trebišov dostal do druhej ligy. 2014. Ty fanzíš Slavoju? Však som z Trebišova. Však ja týž. Čo? Ste hore? Počkaj! Tá... Môžeme sa pomodliť. Znáť sa zdravás. Fakt si z Trebišova? Hej, ale odišiel som stanať, keď som mal 15 roky. A mám tam ešte sestru. Nie, hej? Asi v tvojom veku. Tak možno som to ja. Ako naposledy som ju videl, keď mala dosť 2 roky, taká maľučka. Ale kľudne môže vypatrať, jak ty. Svetá Márie, Matka Božia, proč sa nazývaš ty? Teraz vedím ti na smrtnice, že žajováme. Počkaj, sa oblečieme. Čo? Ale nebolo nič. Neboj, dával som si pozor. Čo? Nešak srandujem to, co si zo šestru. Mami, co zaš tu robíš? Ivetka, tvoja mamka ti potrebuje niečo osobne povedať. Ja si to musím povedať. Ivetko, ty máš brata. Mami? Co? Mami, však to som ja, Bilo. Co? No vidíš, že si moja sestra Ivetka. Co to tu meniece? Mami, to som ja, Bilo. Ty nie si môj syn. Však sa pozri na mňa poriadne. Počkaj, my sme. Nie, neboj sa, si zaspala. Opýta. Pane Bože, Ivetko, to není tvoj brat. To preto sme si o všetkom tak rozumeli. Mami, narodil som sa v roku 1986 v Trebišovskej nemocnici. A moja mama je Diana Dubenská. Dubinská. Dubinská. Ty nie si môj syn. Za Slobodná Markovičová. Ty co to na nás skúšaš? No, však babka sa volala Markovičová. A však to nevidno, že sme rovnakí. A... Ivetko, vyrúd toho chlapa. Však toto si mi prišla povedať, že mám brata. Pýtam sa. Ty mu fakt veríš? Ja neviem. To nie si schopná za 18 rokov mi povedať, že mám brata? Mamo, to co s tebou? Vypadni von. Fakt, už ťa nechcem nikdy vidieť. A ty sa nevieš ani ozvať? Ivetko. Drž hubu. Mamo. Jicek! Ivetko! Mamo, to co s tebou? Voskávam. Šumné vlasy. Som bola na takom castingu, tam bolo viacero dievčat, ale všetky boli lepšie ako ja. Vôbec neviem prečo, nevedela som to nejako spraviť. Aj som si kvôli tomu naprpila vlasy, ale trochu inak mi to chytilo ako minule, tak je to také celé zvláštne, teraz neviem.